Hongkong vibruje neskoro v noci, keď políciu vyruší varovanie. Banka bola napadnutá a tajomná skupina vchádza do trezoru, ako by presne vedela, čo hľadá. Zlodeji vnikajú s presnosťou a ponárajú sa do databázy ako chirurgovia. Medzi vrstvami informácií objavia niečo gigantické. Heslo legendárneho magnáta. Simon, technologický expert, sa rozhodne skopírovať celé heslo a žiada o minútu navyše. Polícia je 5 minút ďaleko a plán bol utiec za 3. Vynúcovací čas znamená pokúšať osud, ale prísľub odmeny láme pevnú vôľu. Tým súhlasí, že zostane a Longshang vodca chápe, že ich nebude môcť zastaviť. Rozhodne sa kryť im chrbát, zatiaľ čo čas ubieha ako gilotína. Polícia vchádza hlavným vchodom a ich kroky duní na chodbe. Longshang nariadi evakuáciu a výťahový únik sa stane slamkou, ktorej sa chytia. Zrazu stoja agentom z očí v oči. Tým, uväznený v úzkej chodbe, sa rozpadá a berie si policajta ako rukojemníka. Návrat do výťahu vyzerá ako smrteľná pasca bez únikových ciest či manévrovacieho priestoru. Napriek tomu sa ich skrytý plán rozvíja na streche. Padáky sa objavujú ako krídla a skok ich vrhá do prázdna. Pristávajú na nedalekom kasíne a s istotou vchádzajú do víru ľudí. Rýchla zmena oblečenia, koordinované pohyby a skupina sa rozplýva medzi svetlami a hlukom. Polícia prichádza neskoro, až nielen zmätok. Majiteľ 500 miliónov dolárov vybuchuje od zúrivosti a žiada odpovede, ktoré nikto nevie dať. Kričí a udiera do vzduchu. Zostatok na účte je nula, ako by sa vyparil. Policajný šéf cíti ťarchu zlyhania v každom pohľade. Technologická priepasť je brutálna a každá použiteľná kamera podlieha sabotáži. Nadriadení prikazujú vrátiť sa k základom, pouličnej práci a tradičnému sledovaniu. Pred technológiami hovoria, riešili mysle to, čo stroje nechápali. Rozhodnú sa vrátiť legendu vo výslužbe. Chaoxu dostane za úlohu sledovať ho a jej skepticizmus sa rúca, keď starec pred ňou odloží svoj prevlek a pokojne vymenúva jej chyby. Tak sa De Jong vracia do aktívnej služby a ponára sa do záznamov. Vyberá profily, zužuje možnosti a dáva podozrivým prezývky. Všetci sú mladí, okrem staršieho muža, ktorý vyniká ako kompas a mozog. Pozná trasy aj slepý uhol každej kamery a nikdy neukáže svoju celú tvár. S rozmazanými fotkami a profilom z boku De Jong zostavuje identifikáciu. Koncom 80. rokov fantomový bandita ovládol Hongkong a Makao. Bývalý spravodajský dôstojník, expert na maskovanie a boj s nožom viedol viac než tucet lúpeží. Polícia ho mnohokrát obklúčila, ale v roku 1919 sa vyparil a zanechal po sebe len tieň. Medzi tým v úkryte Longshang zúri na Simona. Vyčíta mu, že predĺžil riziko a takmer ich všetkých odsúdil na záhubu. Longshang vytiahne čepel a vyhráža sa, že Simona zabije. Ostatní ho zúfalo držia. Longshang vníma túto výzvu ako urážku svojej autority. Verí, že si ho už nevážia a trhlina sa zväčšuje. Hu Feng bol však vždy lojálny. Vníma ho ako otca z čias sirotínca, kde prežili vďaka ukradnutým peniazom, ktorými ich Longshang živil. Žiada Hu Fenga, aby ho už nesledoval, potrebuje byť sám unášaný prúdom. Chaoxu je jednou z mála žien v zbore a chce byť v prvej línii. Jej nedostatok skúseností a fyzickej sily vyvoláva výsmech kolegov. Jej príbeh s číslom odznaku zdedeným po otcovi, ktorý padol v službe, sa používa ako kus propagandy, ale v skutočnom boji na ňu nikto nehľadí ako na rovnocennú. Jong zostaví nenápadný tím sledovačov, bežných ľudí, nikdy nekontaktovaných s gangom, zapadajúcich do štvrtí i rutiny. Chaoxu chce do prvej línie, no vysmejú ju a zľahčujú. Vybuchne v hádke s niekým, kto ňou opovrhuje a De Jong sleduje tú zlosť s pozornosťou. Odvolajú bokom a vypočuje si ju. Vyloží karty na stôl, že nikto neverí, že tá prvá, kto skočí, môže byť žena. Tým je vybraný a Chaoxu držia za volantom spolu s De Jongom. Kupuje vodu a jedlo, frustrovaná tým, že zostáva na vedľajšej kolaji. Jedného dňa, počas plného sledovania, vidí v uličke kriminálnikov obťažovať civilistov a vtrhne tam bez rozmýšľania. De Jong, nahnevaný, zasiahne, aby zabránil vyostreniu chyby. Späť v aute otvorí svoju minulosť. Povie jej, že pracoval s jej otcom na sledovaní a porušil krytie, keď chcel zatknúť obchodníka s ľuďmi. Jej otec ho chcel chrániť, ale zasiahla ho guľka. Od tej doby, hovorí, sa rozhodol plniť rozkazy do bodky a toto priznanie mení pohľad Chaoxu. So zvlhnutými očami prvýkrát chápe, prečo jej otec zomrel. V tej chvíli auto prechádza trhom a známa silueta upúta pozornosť.
Zaznie interné upozornenie. Fantom bol spozorovaný. Tým už od neho bol v predchádzajúcich dňoch videný a nemôže sa priblížiť. Jediná, koho Longshang nepozná, je Xiaoxu a De Jong jej prideli úlohu priblížiť sa. Priblíži sa bez toho, aby sa na ňo pozrela priamo, predstiera, že niečo hľadá na zemi a využije odraz v špinavej mláke. S týmto improvizovaným zrkadlom potvrdí jeho tvár a nastraží pascu. Sledujú ho až do jeho bydliska budovy plnej susedov. Lokalizujú len sektor, nie presné dvere a potreba detailov narastá. Xiaoxu sa ponúkne, že ho bude sledovať vo výťahu. Longshang odhalí jej prítomnosť. S pripraveným nožom v tichosti sa rozhodne otestovať. De Jong vníma nebezpečenstvo a vstupuje na scénu ako nahnevaný otec, nahlas jej vynadá a strhne jej náušnicu, čím vymaže podozrenie z odpočúvacieho zariadenia. Longshang poľaví v ostražitosti, ale nie úplne a De Jong stlačí najvyššie poschodie, vlečie Xiaoxu a pokojne otvorí hociaké dvere. Vplíži sa dnu a nechá Longshanga, aby ich videl vstúpiť, čím deaktivuje prenasledovanie. Starý zločinec sa uvoľní a odchádza. Padá noc a infračervené sledovanie registruje Longshanga na pohovke, ako praska bublinky a pozerá sa do vrecka. Nič sa nepohybuje, takže tým ustupuje a necháva De Jonga ako strážneho suseda. Na úsvite sa snaží nadviazať kontakt na trhu nezáväzným rozhovorom. Longshang ho testuje otázkami a paskami a De Jong každú z nich obratne zvládne. Pozve ho na jedlo k sebe domov a hra na dôveru sa začína. Počas jedla Xiaoxu hrá rolu dcery prirodzene, použije špičkový technologický trik a bez toho, aby vzbudila podozrenie, naklonuje telefón, ktorý leží na stole. V tú noc, keď Longshang odchádza, vnikne do De Jongovho bytu muž v kapucni s nožom. Kamery sú už Simonom upravené a súboj zostáva v tieni. De Jong drží boj s remeselnou zručnosťou, úder za úderom, až kým sa sily nevyrovnajú. V rovnakom čase sa Xiaoxu rozhodne vrátiť na policajnú stanicu s naklonovaným telefónom. Tam zistia, že zábery ukazujú Xiaoxu stále v dome a podvod sa stáva očividným. Útočník dostane upozornenie a cez okno akciu preruší. Odhalili De Jonga a Xiaoxu, ale nepovedali to Longshangovi. Polícia odvodzuje vnútorný rozkol v bande, tušia, že chcú Longshanga použiť ako návnadu a preto sa ho nedotknú. Pokus o vraždu bol sondou, ako vyvolať chaos a zachrániť ho a s nevydareným plánom prídu nové ťahy. Simon začína na internete verbovať žoldnierov na útok na digitálny trezor. O 3 dni neskôr Longshang vychádza a tým ho sleduje ako tieň. Zrazu auto narazí čelne do vozidla De Jonga a Xiaoxu priamo pred policajnou stanicou. Útočníci strieľajú bez rozmyslu a asfalt sa plní nábojnicami. Xiaoxu nadobudne vedomie ako prvá, snaží sa prebudiť De Jonga a jeden z kriminálnikov na ňu mierí. Ona zareaguje, vezme zbraň, sklzne von a viacerých zneškodní. Odtiahne De Jonga do krytu, on sa preberie a nariadí jej preniesť znaky v Braillovom písme, ktoré videl vo vrecku na odpadky u Longshanga. Musia ich poslať spravodajskej službe, aby dešifrovali skrytú správu. Zatiaľ sa Longshang vracia do sirotinca a nachádza pripravenú pascu. Simon ho chce vymazať skôr, než ho polícia chytí a on ich udá. Považuje ho za príliš starého a nebezpečného pre skupinu a rozhodne sa mu navždy zavrieť dvere, ale výpočet zlyhá. Vrahovia padajú po desiatkách, Longshang odoláva a jedného po druhom ich zráža k zemi. V tom sa objaví blízka postava a zastaví jeho ruku. Je to Hu Feng, adoptívny syn, ktorý vyrastal pod jeho vedením. Longshang vydá výkrik zázradu, ktorú nečakal. Hu Feng nechce zabiť svojho otca, ale preberá zodpovednosť za svojho mladšieho brata a postaví sa na odpor. Mieria na seba zbraňami a lojalita je v tichosti zranená. Longshang sa neodváži ho doraziť a len ho fackuje po tvári. Hu Feng, neschopný vrátiť úder, skočí s ním do prázdna. Prv farbí betón a účet zostáva otvorený. Na zemi Longshang bodne Hu Fenga do brucha. Hu Feng ho objíma až do posledného dychu a želá si, aby bol v inom živote jeho pokrvným synom. Longshang vtedy chápe, že možno Hu Feng ho nemienil zradiť, ale odhalenie prichádza neskoro. Simonova kamera vysiela scénu a vynúcuje si ďalšie rozhodnutie. Výbuch rozmetá chodby a okná a dym pokrie všetko. Polícia vniká medzi trosky a nachádza ho živého, porazeného, ale dýchajúceho. Longshang oznamuje, že je ochotný spolupracovať, aby chytili bandu.
Súbežne zatýkajú útočníkov z policajného veliteľstva, žoldnierov bez lojality a informácií. Cieľom tohto komanda bolo 10 miliárd dolárov v špinavých peniazoch. Tento fond mala polícia odložený ako súčasť digitálneho projektu. Nemohli získať prístup k zostatku bez hesla, ale Simon a jeho skupina ho už získali. Celá ofenzíva na policajnú stanicu bola kvôli ukradnutiu účtu na serveri, čo sa im podarilo vyrazením diery v systéme. Simon neskoro chápe, že Longshan nebol zmetený ani ochotný ich zradiť. Hral v prospech polície, aby odvrátil pozornosť a teraz táto informácia prichádza s otvorenou ranou. Polícia sleduje podozrivé vozidlá a spája ich s hotelom. Útok sa aktivuje a viacerí padajú pod rukami sledovacieho tímu. Kostýmy sa stávajú zbytočnými pred vycvičenými očami, ktoré už poznajú ich triky. Počas prevozu Longshan omračí svojich strážcov a utečie. Simon prichádza na vlakovú stanicu so stopou nalepenou na chrbte. Mladý policajt ho sleduje a pripravuje sa na zatknutie, keď ho zasiahne bodnutie. Útočníkom je Longshan, ktorý policajta eliminuje a vrhá sa za Simonom. Dobehne ho a svojho neposlušného adoptívneho syna dobodá až na smrť. Takmer všetci jeho chránenci sú vyradení z hry. Bez znalosti kryptomien Longshan nemôže s prostriedkami pohnúť. Rozhodne sa vrátiť k starým metódam. Vyhráža sa bohatému podnikateľovi a žiada 10 miliónov v hotovosti výmenou za svoju digitálnu menu. De Jong a Xiaoxu predvídajú tento pohyb a konfrontujú podnikateľa. Potvrdia miesto stretnutia a zúžia obklúčenie. Xiaoxu dorazí prvá a pokojne sleduje okolie. Longshan sedí oproti nej a tep sa mu nezachveje, zatiaľ čo sa blížia posily. Keď vstúpi De Jong, Longshan odpovie nožom a presnosťou. Veterán padá do nevýhody a je krôčik od toho, aby ho dorazili. Xiaoxu sa postaví sa do cesty a zachráni ho na ostri noža. Zvuk sirén silní a starý zločinec preruší ústup. Nemá kam ísť a uteká ulicami, až kým nespadne do zablokovaného kúta. Xiaoxu koordinuje jednotky a uzatvára obvod, identifikuje sa ako policajtka a nariaďuje zatknutie. Ide do väzenia, ale opona sa nezatvára. Ufeng a Simon nie sú dvojčatá, sú dvaja z troch. Ostáva ešte jeden brat na slobode a na dark webe sa objavuje zatýkač na Longshanga. Väzenie môže byť jeho dočasným útočiskom, pretože za Simonom by mohol stať ďalší mozog. Možno preto si volí celu, aby ustal búrku, ktorá sa blíži. Mesto sa vracia k svojmu hluku, ale hrozba nezmizla. Digitálna šachovnica zostáva otvorená a niekto ďalší hýbe figurkami z tieňa. Ďalší ťah sa už potichu pripravuje. Ak si sa dostal až sem, prečo neklikneš na toto video, ktoré ti odporúčam nižšie? Uisťujem ťa, že sa ti bude páčiť. Je to skvelý film.